Systém Home Café od Zinzino je navrhnutý tak, aby ti priniesol tú najlepšiu kávu na svete. Vlastne chceme, aby si mal každé ráno vo svojej šálke tú najlepšiu chuť, akú môžeš mať. Tu sú výhody. Jednoducho sa používa. Každý deň ti ponúkne čerstvú kávu vďaka samostatnému baleniu. A čo je najlepšie zo všetkého, je to takmer bez upratovania. Tak ako teda pripravíme túto výnimočnú kávu? ako dosiahneme tak vysokú kvalitu? Núž je to vďaka procesu. Káva sa zbiera na farme. A s väčšinou fariem, od ktorých nakupujeme, máme priamy vzťah. A mnohé sú dokonca v programe spravodlivého obchodu. Potom prichádza druhá časť, ako sa vyberajú. Núž, namiesto toho, aby sme používali stroje, vyberáme ručne každé jedno zrnko. Takže zbierame iba ovocie, ktoré je zrelé. Po tretie používame mokrú metódu, Väčšina káv sa jednoducho vyhodí na slnko a potom vyschne a pukne. My vlastne dávame kávové zrná do lôžka s vodou vyše 6 týždňov, kým sa ovocie neotvorí a zrno nevíde a potom tu máme dopravu. Čas s dopravou je veľmi dôležitá, lebo keď prepravujeme kávu z celého sveta do našich tovární Malanguines a Rombouts v Belgicku, je dôležité, aby sme sa ubezpečili, že zrná sú neustále chránené. Potom tradičné praženie robí rozdiel v chuti. Namiesto toho, aby sme šetrili peniaze a bleskovo pražili za 90 sekúnd, alebo ako to robia mnohí iní, 4 až 8 minút, aby ušetrili trochu nákladov a trochu posilnili chuť, používame tradičné praženie, ktoré trvá až 20 minút, kde sa neprehrievame a ubezpečíme sa, že dostaneme dokonalé praženie zrn. Potom máme kontrolu kvality ešte 4 krát počas tohto procesu. Dbáme na to, aby žiadne zo zrn nebolo nikdy vystavené ničomu, čo by ste nechceli vo svojej káve. A napokon, obal je dôležitý, lebo keď si spravíte perfektnú kávu a necháte ju vonku na vzduchu, tak keď si ju vypijete, bude chutiť. Keď ju držíte v našich kapsuliach a otvoríte ju, len keď ju idete použiť, dáte ju do stroja a hneď spravíte, vydrží čerstvá celú cestu od farmára až k vášmu šálku. Takže je to tá najlepšia káva na svete. No a tady je fakt o zinzino káve. Máme 7x menej cholesterolu ako espresová káva a 42x menej ako varená káva. A ak sa trápime aciditou, tak ste pokojní. Skontrolovali sme to. Má rovnaké pH, aké má vaša voda. No a čo ju robí ešte lepšou, je fakt, že je to vlastne zdravý nápoj. Má veľa antioxidantov. V skutočnosti má zinzino káva 9 krát viac antioxidantov ako pomarančový džús. A má 5 krát viac ako čierny čaj. A má 2 krát viac ako filtrovaná káva. So Zinzino kávou dostanete všetky výhody a nič zlého. A ako čerešničku na torte dostanete tú najlepšiu kávu na svete.